prvá časť, neviem či prvá a posledná, ale je to prvá časť videí z typu, akú techniku som našiel v izbe. No. Teraz tu máme fuker, blower. Neviem. Je to Jizu Live, som to kúpil na britskom Amazone a akože bol som s tým spokojný, akože tak skúsim to ešte raz za život rozbaliť a možno aj viac. Skúsim to druhýkrát za život rozbaliť a uvidíme. No. Content. No, tu je fuker. Ordinary. Akože je to dobre zabalené, musím uznať. Je to pekne zabalené. Toto je z tej vyššej rady, tej najvyššej, čo mali. Takže som si priplatil. Koľko má to nejako, neviem, 80 eur aj s dopravou. Ako to bolo v tej tľave, takže nejaké 60, ale tak 80 som napadol s dopravou, lebo Slovensko. A toto je ten fuker. Celkom pekne vyzerajúci, podľa mňa, pôvodu celkom. Svetlo, which I never use, nikdy nepoužívam. Tuto je power button. Zapínač. A zapol. Svetlo niekedy zapne. Tu máme fuker, fuker. No... Ofúkam. No má to, tá špeciálna funkcia je, že to má 100 rýchlostí. Tu ste mohli vidieť, že bola jednotka a zelené. Tu je percentage, tu je koľko percent nabité. To vždy ukazuje na začiatku a tu môžeme ísť až do 100, to je tá hlavná funkcia. Sme na 41. Môžeme ísť na 16. Až tak nejak to fučí. No neviem. Podľa mňa to bola dobrá kúpa, akože v lete sa to hodí. Ale ináč, neviem. Ja som to použil ako vysávač možno raz. Čo ja viem. A ešte v balení máme carrying pouch. DJI, dobre. Carrying pouch. Lanyard. Na kábel. Brush. Cleaning brush. A kábel, dobre. Tak tam asi nič nebude. A tu máme nastavce a držiak, aby to, akože ono to drží aj tak, akože samo. Pre istotu sa vždy hodí, drží to aj tak, ako vidíte, drží. S týmto to, neviem, drží trošku lepšie. Možno, trošku. Potom tu je tento nastavec. Neviem. Áno. A ak toto dáte a môžete fúkať na jeden bod, neviem,
Neviem, kto to používa, ale asi aj na nafúkovanie nafúkovačiek, to je very useful. A potom tu je, neviem, toto som nikdy nepochopil, na čo je, asi na, neviem, fúkanie niečoho. Zase. Fúkanie niečoho iného. A som zabudol povedať, že no, zadu sa ešte dá? Zadu? Neviem, to asi na vysávanie, lebo tu je nejaká, tu je mreža. Takže, neviem, tak, nejak. No a je to má fast charging, neviem, teraz niekde som skúšal, ale asi hej. Kto vie? Čaržovať to sa mi neoplatí, však lebo keď dvakrát kliknete, tak vám ukáže percentage. Teraz sme na 66. A použite ako powerbanku. Akože funguje to ako powerbanka to v pohode. Nemám žiadne veci na povedanie, ale akože zase na Devro, akože je to dosť, ale neviem, čo by som čakal. Teple. A to je ešte na jednotke. Very nice carrying pouch. No takže, a asi to je všetko, neviem, tak potom bude part 2 niekedy, ak bude čo, no už tu niečo nájdem, isto. Dobre, tak majte sa a dovidenia.